Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri prvom dieli z hry Dark Orbit, čo je online hra a si ju väčšina poznáte, ale to je jedno. Budeme hrať za firmu EIC. Ten taký začiatok, kde ste úplne maličká loď, ako je tento Hellboy, to som už prešiel radšej, kúpil som si Big Boya. Neviem prečo mi to trocha laguje do začiatku, dobre, už to je v pohode. Takže budeme tu hravať, neviem či táto séria bude častá, neviem ako to bude, neviem nič, uvidíme. A tak. Takže idem vám ukázať, čo vlastne v tejto, o čo v tejto hre vlastne ide. Vrátim sa k vám, keď tam doletím, lebo to je nudné. Dobre, takže sme skoro tam, skoro. Hneď ak pustím nahrávanie, sa to laguje. Jak nemám nahrávanie, je to úplne plynulé, úplne všetko v pohodičke. A jak teraz presne. Neviem prečo to tak je. Hento je premidium, či ak to volám, to je surovina, ktorú zbieraš a tu hore, tu, počkajte. Hej, tu máte nákladný priestor a tak. Tam som to. Keď dojdete pri túto ako keby teleporter, alebo jak to mám pri túto bránu, tak slatíte J. Haló. A toto vám to zakričí tá tetka, portne vás to do inej mapy. A ja vždy hrávam na mape 2.2. Tento bude mapa. Vždy hrávam na mape 2.4. Ale môžeme ísť za týmto ctiborkom. Nevadí, môžeme preskúmať aj túto mapu. Ešte som mu nepreskúmal vôbec celú, absolútne nikdy. Ale nie je jasné, že som mu preskúmal. Ináč prepáčte, mi mám trocha zachrypnutý hlas a trocha sopel. Som sopelavý. Prečo sa tá Lorda Kia pustí do mňa? Ja do nej pustím jednu raketu a je dole proste. A Lorda Kia je v riti. What's ham? Dobre. Ale tak ideme na tú mapu 2.4. Tento tiež môžeme zbierať, lenže mne sa to nechce. Potom ináč ten nákladný priestor sa dá predať za tieto kredity. Kredity sú toto. Za toto sa dá predať. Toto je iridium, najcennejšia surovina. No, najcennejšie platidlo v hre. To mám veľmi málo, ako vidíte. Dostanem ho na začiatku 20 000, sa mi zdá, tak nejak. Dáme J. A teraz máme 227 000 kreditov a šetríme si na... Chceme ich mať 500 na nové lasery. Takže tak. Zasa lag. Dobre. Ideme k tejto mapke. Tu je po niekom, to sa môžeme zobrať, to vás nezabije. A jak sa hovorí, čo nás nezabije, to nás posilní, že? Trocha sa to laguje, ale neviem prečo. Neviem fakt prečo, ale ja to nechcem. A keď to ja nechcem, tak to tak nebude presne ako teraz. Fakt by sa to nemuselo lagovať, tento diel nebude mať dlho. Tu ich je dosť, si ich poďme pozabíjať. Tohto vám chcem ukázať, to je veľmi silný super. Ale mohli by sme ho dať, čo ho aj určite dáme, ako vidím, Mordon sa volá. Bol napadnutý, ale ho chcem aj zabiť. Dobre. No, ne. Poď Mordon, ideš dole. Jakže mimo? Super. Toho by sme mali. Toto je Goliat, toho sa to píše. Golík, najsilnejší. Ale bol najsilnejší, není najsilnejší, sorry. Bol niekedy, ale už sa to... Toto si to vyzbierame po tých, čo sa nevyzbierali. Vidíte, už máme 694 nákladov. Ja neviem všetko, čo znamenajú tie suroviny. Aha, je ich tu dosť, ja si to vyzbieram.
Ospravedlňujem sa, že ma není počuť v tých videách, ale YouTube si to spraví sám. Pritom Windows Media Playery mi to ide úplne pohodičke. Rozmýšľam, že tú mapu si dám sem asi. Tak. Na Windows Media Playery mi to ide úplne pohodičke. Neviem prečo mi to ide tu tak, jak mi to ide. Môžeme si dať aj Simona, ale ja chcem skôr Mordona. Tu sú veľké boje. No takže ideme na Simona. Tak okrem toho by som fakt nechcel byť napadnutý. Dobre, takže Simonka sme si dali. Ideme pomôcť tomuto. Prosím, ukáž sa. Mimo. Nie. No. Nie. Dobre. Fú. Tu už je zóna neútočenia. Dáme sa opraviť. Ja sem prídem, keď budeme úplne full. Dobre, takže už sme skoro full. Toto je vlastne opravovací robot, ktorého si nakliknete tu. To sú rakety, to som dneska dostal, a neviem, čo to je voľaté lasery. Ale sú dosť silné, ako som zbadal. Mohol by tu byť niekto z môjho modrého týmu, ale ako vidím, nikto tu vôbec není. Toto je jeho posledné kolečko, práve teraz skončí. No, presne. Dobre, myslel som si, že to nepoviem správne. Sorry, ale musíš to nastaviť grafiku. No, teraz mi to lagne. Čo? Ser na to. Nie, nezabijaj, ne. Ne, ser na to. To čo spravil? To som nechcel od neho. Dobre, takže ja sa vrátim zasa, keď budeme full. To som naozaj nechcel od neho. Debil. Dobre, takže my sme full opravení. Volá, kto ma pozval do skupiny, ja som na to zabudol. Tak to som naozaj nečakal. Aj bod. Poď sem. Jakže mimo? No vidíš, Simonko, že to ide, toto čo je, aha, to je Nix. Idem da Mordona, či Lordona, či jak sa volá. My o pohode ho dáme už. Ja som sa bál, že ho ani nebudeme vedieť dať, víte. Asi dole, kámo. Nie, ja som klikol na tu Nix. Bože, to je taký veľký vlak. Neviem, jak to mám spraviť, takže nechcem. A zase som klikol na tu Nix. Bože, to kde mi dalo? Nie, ja už mám plný oný. A teraz ale nemôžem ísť preč, lebo tuto stráži golík. Ten by ma dal hneď, takže... Ja mám ísť akože preč. On ma nepustí, ja to viem. Oh, fuck. Bože. Išli preč? Dobre, ja to risknem, ja tam idem. Dobre, oni išli preč, takže ideme zase na mapu 2.1. Tam je naša základňa a tam vám potom ukážem, jak sa dajú predať tie suroviny, koľko je tu tých červených, to čo je? Na Lordona, či Mordona, či jak sa nechcem ísť. Dobre, takže dostaneme sa na mapu 2.1 k našej základni a ukončíme tento diel. Presne tak, fú.
Ten dosť uberá. Všetci nechoďte za spomne, to je na čo dobré. To slnko. Aj by som tu Lorda Q dal, lenže není v dostrele, takže... Dobre, Actupit. Go, go, go! Go, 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 go! Mapa 2-2. Ok. Tak, ideme sem. Bože, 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 bože. Poďte sa, koľko ich je za mnou. 1 000 000. Ale uberajú len 60 životov, to je... trápne. 70. Actupit. Dobre, takže zjavili sme sa na mapa 2-1. Ideme... sem. Go, go, go! Bože, táto hra ma mimochodom začala velice baviť. A to si nerobím srandu. To myslím úplne vážne.